Takže čau, ja vás vítam na mojom kanáli Margen hraje. A dneska som si vytvoril svoj druhý účet. Tu na, tak to vyzerá. Volám sa tam, že Margen. Nebudem si meniť meno. No som sa rozhodol, že by som mal aj druhý účet. Tu na som sa rozhodol, že Shelly. Pôjdem dať na Max Tier. A napríklad, že keď budem mať trofeje, napríklad tu na 1000 trofejí, presne tu na, tak budem mať 1000 na Shelly, presne, že nikoho iného nebudem hrať. Vidíte, ani som nezapol hru, iba za Shelly budem hrať. A dneska by som ju chcel dať aspoň na takých 700 trofí. Uvidíme, či sa mi to podarí a môžeme hneď ju tak na prvú hru. Dobre, poďme na to. Tak vidím, že tu bude ťažký Sirius a ten Colt. Internet. Haló. Dobre, tu nás si zoberieme nejaký power. Haló. Stena, čo to je, imaginárna. Tu vidím ďalšie dva powery. Tam vidím Bula, takže na ňo si musíme dať pozor. Ale to nás si prvé, haló, otvoríme nejaké powery, presne. A ideme ďalej. Haló, Wi-Fi na. Tu vidím Leona. Ajajajaj. Dobre, čo udelal? To je jedno. Sirius má dynamajka. Poď, zabij toho dynamajka. Tu na Pyro. Chcel mať so mnou problém, tak ho bude mať. Tu na tak na diaľku. Hop, hop. Nie, to som pokazal, to som nemohol robiť. Stop ulti, no ale keď mi... Ako povedzte sami, či mi môžu tak sekať internet. Aspoň som dosiahol 100 kreditu. No, keby ste sa pýtali, tak iba dneska som si ten účet založil. Takže nie je až tak veľmi nový, hej. No dobre, poďme do druhej hry, kde beriem iba prvé miesto. Potom sa ešte jednu vec prepnem, aby mi to tak nesekalo. Viete to? A potom sa čudujem, že prehrávam. Bibi. Auže. A to je bot podľa mňa len. Či nie? Podľa mňa to je bot. Toto nemôže byť hráč. Keď ma zabije bot, tak... Alebo je to hráč? Mierie ultinu. No neviem. Tu vidím Chestra a minul si svoje 3 strely. Teraz má 4, takže bacha. Dobre, minuli. Stále je top 6 ešte. A ináč áno, púšťam to v solách. No nazdar. Dobre, poď. Zabij ho. Nie. Stále top 5 je. Dotancujeme si. A nevie, a už vie. Ale nikomu o tom neprezradí. Dobre, Dobre, top 3. Bibi o mne nevedela a Chester bude ešte ťažký. Ja chvíľu mám Hypercharge. Hop. Ne, Hypercharge si nebudem míňať. Teraz utečíme rýchlo, aby po mne nevystrelil. Má ultinu. No neviem akú. Aha, dobre. A on má 9 powerov. Slabý. Tak sa tu robí. Plus 15. Dobre. Chvíľu budeme mať ďalšieho. Ale ho mám už. Haló. Ja som už získal. Ja ho mám tu.
Halo? Ja tu dostanem? Tak to som zvedavý, tak poďme na to. Keby ste sa pýtali, tak môj starý otec stále mám, áno, tu mám Fame, ja hej, tu mám Max 4, počkať. Leon, Colt, Shelly, Daryl, Kenji, Max 4 mám. No to je jedno, hej. Ale som si hľadal druhého očeta, tam to chcem dať. Ten Max 4 na Shelly by som chcel dať. To som online sám. Čo? Ja sa môžem sám seba... Čo? Počkaj, to ma zaujíma. Dáme napríklad duo. A už nie som online. Ale ja idem pušovať na solách pekne. A musím to dať ďalšie prvé miesto. Nič iné neberem. Frank bude ešte taký ťažší na porazenie možno. A zase som zabudol robiť tú vec, aby mi nesekal. Hop, hop. Nevie o mne. Dobrá, Shelly. A keď som ja ho zabil, to je bezmilný. A to je jedno. Dobre, teraz si pekne. Zase som to zabudol aj. Tu vidím Mac, ktorú by sme si mohli dať. A Frank. Frank sa pobije z Mac. Tu Shade sa bije s M-skou. M-sku dáme, Shade dáme. Boom, máme 4 Powery plus. Máme 7, ten Frank nám... Hej, on sa ma priťahol, hej. Hej, také on veci robí a teraz ma zabije srdce. Nezabije, dobré. Hopa. Nevie o mne, boom. Dobrá, mám 11 powerov. Tak sa to robí. A chvíľu mám ultinu. Tu nikto nie. A čo sa fajtia? Tu si nabijeme ultinu. A asi došla Shelly, či Team Mac. Boom, ďalšie prvé miesto. Tak sa to robí. Plus 16, pekne. No, a teraz som zvedavý. To je tak. 160 kreditov namiesto toho. Tak do pohody. Za 75 akcií mám kúpiť, za 75 keď mám 20. No tu mám len stade, tu 10 som dostal nedávno tých gemov a tu ďalších 10 som dostal na tým všetko. Dobre, poďme ďalej. Teraz už vidím, že tá Bibi bude dobrá. Edgar tam sa volá, že AFK. Zase mne zapol tu niečo. Chcel ako ja už fakt neviem. Dobre, po tejto hre by som možno ukončil aj toto video, lebo fakt mám nervy na to, čo robím. No tu Daryl, poď, tam Bibi, tej, ktorej som sa na začiatku kúsok obával. Aha, tak nic. Dobre, tu idem Daryla, ktorý má ultinu, ja tiež mám ultinu. Mr. P, dobrá. Teraz by som teoreticky mohli ísť na opatrne. Dobre, Edgar AFK skončil. Tu vidím Spike'a, prosím, aby niekto o mne nevedel. Fantastiko! Tak sa to robí. Mr. P. Byron. Bam. Ani ultinu nemusím používať. Ulti Hyper. Si necháme dobiť gadgetu. Dobre, nechám si dobiť tak to pokazilo. Gadgetu a... Fantastiko! Tak to bude presne spievať. Shelly, ojojojojoj. Dobre. Hop. Tak nic. Dobre, ultinu si ona minula. Tu ju počkám. Ona nemôže mať. Ojojojojoj. Ne, Wi-Fi. Kde si tu tak počkám? Tu stenu ma nemôže udrať. Poď. Tak. A týmto by som možno aj už ukončil toto video. A ak tu ešte nemáš like a odber, tak ho nezabudnite dať so zvončekom, aby ti neuniklo žiadne z mojich ďalších nových videí. A čau.
Heli Max Steel.